Som vďačný tvojej babke. Pomohla mi, keď bolo najhoršie, lenže otcovi som sľúbil, že spašovaním je amen. Ja viem. No a preto som odtiaľ to chcel odísť, vidíš, lebo potom sa stane niečo takéto a ja prosto nie som schopný len tak sedieť a nič nerobiť. Viem, ale zostaneš v Krivom však. Veď som ti to povedal. Kvôli tebe. No vidíš, a to je najdôležitejšie. Hm? Ale si istá? Lebo sa to ešte môže pekne zamotať. No tak ak sa to zamotá, tak to spolu rozmotáme. Hm? A prácu ti nejakú zoženieme. Postaj, koňu pek. No a vy dvoje teraz akože čo sa budete muchovať po celým Valale? A lavočku pred obecným úradom ste už vyskúšali? Kto sem teba volal? No kto by asi volal mňa do môjho vlastného baru? Hej, ale hej, ty mi povedz, ha? Kto je lepší, on alebo ja? Kámo, ty si fakt mimo. No, vzhľadom k tomu, že s ním som spala a s tebou som sa iba boskávala za školskou jedálňou, usúď zám. No dobre, ale keby si sa so mnou dostala tak ďaleko, ako si to dovolila jemu, no tak my by sme boli už dávno zosobášení a mali by sme plnú dodávku dzeci. Nie, fakt, naozaj. Ale sevas, Viktor, a ty jak dobre vyzeráš. A jak to ide? No, bol to kľud, kým si sa nezjavil ty. No, ja ťa veľmi rád vidím. No. A inak, nebol tu môj oco mastičkár? Mal sa kúknúť na ten zapchatý sifon. Jerguš je u nás. Rieši, čo sa stalo s vašou chalupou. A čo sa stalo s našou chalupou? Ty to fakt nevieš?